Čaute všetci, moje meno je Mr. Hector a v tomto videu vám chcem ukázať, ako si v mape Karpatský venkov povoliť dodatočné funkcie pre Mod Enhanced Animal System a moje doporučenia k nemu v kombinácii s mapou. Sú to voliteľné doplnkové funkcie, to znamená, že si ich musíte sami povoliť v konfiguračných súboroch mapy, pretože nechcem nikoho nútiť, aby musel používať niektoré módy a zároveň chcem, aby s nimi mapa interagovala. Toto všetko je samozrejme možné iba na PC a iba v PC only verzii mapy. Na začiatok niekoľko dôležitých poznámok. Tento návod je aktuálny pre PC only verziu mapy 1.0 a pre aktuálnu verziu módu Enhanced Animal System verzia 2.2.0.3. Tento mód alebo mapa môžu v budúcnosti dostať nejaký update, pre ktorý by už tento návod nemusel byť aktuálny. V prípade aktualizácie módu alebo mapy vám určite dám vedieť, či je návod stále aktuálny a prípadne ďalšie info v popise videa alebo v komentároch. A samozrejme priložím aj svoje aktualizované súbory. Všetko v závislosti na tom, čo by sa vlastne zmenilo. V prípade, že by boli zmeny príliš veľké, spravím nový návod. Keďže sa jedná o neoficiálne funkcie a hlavne sami budete upravovať súbory mapy, preto k tomuto nebudem poskytovať žiadnu podporu. Takže toto robte na vlastné riziko, napríklad poškodenia uloženej hry. Všetko, čo potrebujete vedieť, je v tomto návode a ak spravíte presne to, čo budem hovoriť a robiť, všetko vám bude fungovať tak ako mne. Keďže upravíme mapu a prípadne aj niektoré módy, hra nám bude ukazovať, že tieto módy majú update. Nie je tomu tak? Je to z toho dôvodu, že hra vidí, že archív vo vašom počítači je iný než ten na serveroch ModHubu. Takže pozor, neaktualizovať tieto módy, inak vám všetko vráti do originálneho stavu. Či mód mal update alebo nie, si treba vždy skontrolovať podľa verzie a kedy bola vydaná. Pozor tiež pri multiplayeri. Server a všetci hráči musia mať presne ten istý zip archív upravený jednou osobou, inak nebude možné sa pripojiť. Na povolenie dodatočných funkcií v mape budeme potrebovať. Program na editáciu XML súborov doporučujem Notepad++. Moje upravené súbory módov. Link na stiahnutie oboch je v popise videa. Program na úpravu a vytváranie zip archívov ja používam WinRAR. Doporučujem si tiež zapnúť konzolu v hre, kde si môžeme pozrieť, či nám nevyhadzuje nejakú chybu po editácii XML súborov. Link na návod, ako zapnúť konzolu v hre, je v popise videa. Takže pre mod Enhanced Animal System v samotnej mape je treba upraviť iba jednu vec a tá sa týka mesokombinátu. Takže ak mesokombinát ešte nemáte, pozrite si najprv návod, ako ho do mapy pridať a potom sa vráťte k tomuto kroku. Link je v popise videa. Kto mesokombinát nemá a nechce z nejakého dôvodu, tak tento krok môže kľudne preskočiť. Okrem toho budeme potrebovať dáta, ktoré si stiahnete z linku, ktorý je v popise videa, ako som spomenul. Je to tento zip archív s názvom Enhanced Animal System Custom Animal Data. K tomu sa vrátime o chvíľu. Najprv si povieme, čo treba spraviť v mape. Takže si mapu rozbalíme. Otvoríme si mapu, Placeables, Production Point a v Notepade mFactory.xml. Scrollneme nižšie a máme tu poznámku pre vás, ktorá nám hovorí, že toto máme povoliť, ak používame AIS mod. Znovu odstránením týchto šípiek alebo zatvoriek tu na začiatku, presne tu, ako som to spravil ja. Scrollneme zase o niečo nižšie a odstránime jej koncovú zátvorku. Týmto sme do mesokombinátu pridali nové zviera, ktoré mod AIS pridáva. Čiže kozy, kačice a samcov. Súbor uložiť a presne to isté urobíme v mFactory Placeable XML. Znovu odstránením zátvoriek. A čo sa týka módu AIS a mapy, to je všetko. Že mapu môžeme zabaliť naspäť do archívu. Pozor, nie je tento celý priečinok. Treba si ho otvoriť a tam, kde sa nachádza mod desk XML, označiť všetko, Ctrl A, a pridať a zabaliť do zip archívu.
A mapu môžeme vložiť naspäť do zložky moc. Krok číslo 2 sa týka samotného módu Enhanced Animal System. Tento krok je čisto voliteľný, je to na vás a na vašich preferenciách. Toto je moje doporučenie k nemu. Mód Enhanced Animal System, v skratke EAS, je jeden z najlepších módov, je to jeden z mojich obľúbených módov, ale podľa môjho názoru má jednu chybu. A to je tá, že upravuje množstvo krmiva, ktoré zvieratá zožerú za mesiac. Niekomu to možno vyhovuje, možno je to niečo realistickejšie, ale pre hrateľnosť hry sa mne osobne tieto nastavenia nepáčia. A viem, že mnohým ďalším tiež nie. Okrem toho upravuje aj dáta, ako sú napríklad ceny zvierat. V prípade napríklad prasaťa sú ceny podľa môjho názoru príliš znížené, pretože keď si prepočítame, koľko prasa zožerie za nejakú dobu, ktorú by sme ho predali, tak zistíme, že sa nám viac oplatí predať obilie, než ho dávať ako krmivo prasatám. A od tohoto sú tu moje upravené nastavenia zvierat pre mod Enhanced Animal System. Takže si toto môžeme rozbaliť. Moje nastavenia alebo hodnoty sú takmer rovnaké ako základná hra. A vo vnútri sa nachádzajú dva XML súbory. AIS Animals a Horse. AIS Animals XML súbor sú všetky nastavenia ohľadom zvierat, konzumácia krmiva za mesiac, vyprodukované mlieko za mesiac, ich ceny a podobne. Horse XML sa týka konov. Mnohí si možno všimli, že mód EAS okrem toho mení, povedal by som, rozbíja ovládanie koňa. Takže pre tých, ktorým sa toto nové ovládanie nepáči, pomocou tohto súboru si ho môže vrátiť naspäť do originálneho stavu. Takže otvoríme si Enhanced Animal System mod a súbor AIS Animals XML nahradíme v zložke XML. Presne sem ho takto vložím. Pridať a nahradiť súbory. OK. A súbor Horse XML nahradíme v Animals Domesticated Horse. Zase rovnako vložím do zip archívu módu AIS. A to je všetko. Takto upravený Enhanced Animal System si môžeme vložiť do zložky moc. V hre si spustíme novú hru, aby sme si vyskúšali, či nám všetko funguje. Vypneme všetky módy, zapneme iba tie, ktoré mapa vyžaduje, a mód, pre ktorý sme zapínali funkcie v mape. Prípadne ďalšie módy, pre ktoré sme už funkcie v mape zapínali z iných návodov. Ja už mám povolené všetky funkcie pre všetky módy, takže zapínam všetky tieto módy. A okrem toho si zapnem ešte Easy Development Controls, ktorý mi zjednoduší testovanie. Pri spúšťaní si môžeme otvoriť konzolu a sledovať, či nám nevyhodí nejakú chybu. To by znamenalo, že sme spravili niečo zle. Ak vám vyhodí nejakú chybu, najlepšie je znovu obnoviť upravené súbory XML z originál mapy a spraviť všetko znovu podľa návodu. Uistite sa, že vaše XML-ko vyzerá presne rovnako ako moje. Log je čistý. A aby sme si vyskúšali, či nám všetko funguje, tak sa presuneme do mesokombinátu. Kúpim mesokombinát. A keď si pozrieme dostupné zvieratá, tak už teraz môžeme vidieť, že je tu bík. Máme tu kozy. Všetky zvieratá, ktoré Enhanced Animal System pridáva. Ovládanie koňa skontrolujeme veľmi jednoducho. Kúpime si nejakého koňa. A zajazdíme si na ňom. Kto vie, ako sa ovládal predtým v samotnom móde Enhanced Animal System,
Tak, rozdiel okamžite uvidí. Napríklad aj v skoku, ktorý je takisto znížený. V Enhanced Animal System móde. Nastavenia zvierat si môžeme skontrolovať napríklad na kravíne. Kúpim si jednu holštínsku kravu. Dospelú 28 mesačnú. Nastavte si dni v mesiaci na 1. Kráve dám nejaké krmivo. Čo vidíme, že je 3500 litrov krmiva v tom balíku, ktoré máme teraz v pastvine. Posunieme čas o 24 hodín. A vidíme, že krava nám zožrala približne 400 litrov krmiva, čo je absolútne správna hodnota. Veľmi podobná základnej hre. V originál nastaveniach módu EAS by to bolo približne okolo 1400 litrov za mesiac. Čo keď si prepočítame na 300 kráv, by nám za jeden mesiac zožrali až 400 000 litrov krmiva. Čo je podľa mňa dosť vysoká hodnota pre hrateľnosť hry.